Pedrová. Do náručia, mamička, celá sa ti schulím, tichúčko ti zašepkám, že ťa veľmi ľúbim. Do náručia, mamička, donesiem ti kvety, nech ma tvoja láska chráni, nech mi stále zdeti. Bohuslava Vargová, báseň pre mamu. Otvorím si novú písanku, lebo myslím práve na mamku. Na mamičku, na mamu, starosť a mi spútanú, na mamičku, maminu, vždy len moju jedinú. Pre ňu píšem báseň maličku, iba pre ňu moju mamičku. Spevujú jarčeky, deti robia darčeky. Veľké srdca malujú, mamičkám darujú. Dnes ti prajem veľa šťastia, usmievaj sa celý deň. Povedz, keď chceš modré z neba, zabehnem ti rýchlo preň. Moja mama, rada máma, lepšie mami niet. Už som poznal veľa mám, najlepšiu mám len ja. Ja jej za to boštek dám, taký veľký ako svet. Mamka moja, mamička, dám ti pusu na lička, ako tvojmu sviatku, dám ti kvetinku na pamiatku. Mamička moja, bez zbytočných fráz a skratek, prajem ti všetko najlepšie ku dňu matek. Čože ti dať na pamiatku, naša mamka k tvojmu sviatku. Nazbierala som ti lúčne kvety, zostavila som pekné vety. To, čo vety nepovedia, lúčne kvety dopovedia. Ďalej. Dobrý deň. Prišla som na pracovný pohovor. Mám záujem o prácu. Dobrý deň. Ďakujem za váš záujem. Nie je to len obyčajná práca. Požiadavky na prácu sú náročné a vysoké. Je to najdôležitejšia práca. Koľko hodín sa pracuje? Každý deň 24 hodín denne. Určite je možno zobrať si nejaké voľno. Myslíte oddych? Nie. Kedy je čas na obed? Keď si ho popri vašej práci nájdete, hľadáme niekoho, kto je lekárom, kuchárom, upratovačom, bankárom, učiteľom. Niekedy musíte zostať hore celú noc a potom cez deň opäť pracovať. A práve cez sviatky máte najviac práce. Príde mi to celé smiešne. Nemám žiadne voľno. Mám všetko vedieť a o všetko sa starať. A ešte ani nemám čas na obed a kávu. Predstavte si, že táto práca je nevyčísliteľná a túto prácu vykonávajú milióny ľudí na svete. A to už kto? Naše mami. Z celého srdca vám ďakujeme za to, že sa o nás staráte a ste v každej chvíli pri nás. Učíme sa od vás byť dobrými ľuďmi a raz aj dobrými matkami.